Možno si spomínate na toto video o súvise Neptúnu a neutrín. A na to, že boli najskôr objavené v teoretických úvahách na papieri a až potom v reálnom svete. Dnes sa pozrieme na iné tri objavy, ktoré spolu zdanlivo nesúvisia, ale ako už býva zvykom, nakoniec sa ukáže, že majú niečo spoločné. A dva z nich dokonca súvisia s objavmi v spomínanom videu. Je začiatok roku 1896 a francúzsky fyzik Henri Becquerel skúma fosforenciu uránových solí. Počasie mu ale nepraje, neustále je zamračené. Kusy horniny teda, spolu s fotografickými platňami, na ktoré chcel zaznamenávať žiarenie, ktoré vzniklo v dôsledku slnečného svetla, vložil do šuplíka a ide sa venovať niečomu inému. Keď sa počasie nezlepšuje, platne zo šuplíka vytiahne, ale namiesto toho, aby ich vyhodil do koša, ich vyvolá. Na svoje veľké počudovanie na nich uvidel jasné stopy hornín, ktoré boli na fotografických platniach položené. Becquerel si uvedomil, že to znamená čosi špeciálne, pretože v tmavom šuplíku nemohli byť stopy dôsledkom fosforencie. S uránovými solami ďalej experimentoval a zistil, že sú zdrojom dovtedy neznámeho druhu žiarenia. Objavil radioaktivitu. Koncom 19. storočia sa ukázalo, že s planétou Neptún nie je niečo v poriadku. Nepohybovala sa tak, ako predpovedali Newtonove pohybové zákony. Astronómovia si s tým ale nerobili ťažkú hlavu, pretože možné riešenie veľmi dobre poznali. Koniec koncov tak objavili samotný Neptún. Zdrojom nezrovnalostí mala byť nová, dosiaľ nepozorovaná planéta. Pustili sa do výpočtov, kde by sa nová planéta mala nachádzať a aké by mala mať vlastnosti. Famózny úspech s Neptúnom sa ale neopakoval a novú planétu nie a nie nájsť. Trvalo to dlhé roky, až v roku 1930 si po zdlhavej a pracnej analýze fotografií oblohy všimol malú pohybujúcu sa bodku približne na predpovedanom mieste americký astronóm Clyde Tombaugh. Tu sa ale tento príbeh nekončí. Rýchlo sa totiž ukázalo, že nová planéta nemôže byť zdrojom nepravidelností v pohybe Neptúnu. Pluto, ako toto teleso nazvali, je na to príliš ľahké. Skutočnosť, ktorá sa počas 20. storočia iba ďalej potvrdzovala a potvrdzovala. A potom, v roku 1992, presnejšie merania družice Voyager 2 upravili našu predstavu o hmotnosti Neptúnu. S novým, presnejším údajom zrazu všetky dovtedajšie pozorovania sedeli. Žiadna nová planéta nikdy nemusela byť. Ale Pluto zostalo. Počas druhej svetovej vojny sa objavila technológia, ktorá zmenila spôsob, akým sa vedie vojna. Radar. Kľúčovou súčasťou radarov je tzv. Magnetrón. Zariadenie schopné vyrábať elektromagnetické vlny dostatočne malých vlnových dĺžok. Keď s týmito prístrojmi niekedy v roku 1945 pracoval istý inžinier Percy Spencer, všimol si, že čokoládová tyčinka, ktorú mal vo vrecku, sa roztopila. Namiesto toho, aby sa viac k zariadeniu s čokoládou nepribližoval, s mikrovlnami ďalej experimentoval a časom sa mu podarilo zostrojiť prvú funkčnú mikrovlnku. Trvalo ešte, kým sa táto technológia stala bežne dostupnou, ale dnes si už kuchyňu bez nej pomaly ani nevieme predstaviť. Vo všetkých týchto prípadoch si zahrala svoju úlohu náhoda. Becquerel radioaktivitu nehľadal, Tombaugh zhľadal úplne inú planétu ako Pluto a Spencer sa nesnažil nájsť futuristický spôsob zohrievania jedla. Všetci však v správnej chvíli nezaváhali a namiesto mávnutia rukou nad zvláštnou udalosťou sa im z nej podarilo vyťažiť maximum. Veda je príbehom poznania, ale nie vždy sa pri hľadaní odpovedí na otázky dopracujeme k tomu, čo sme čakali. Dôležité je mať myseľ a oči otvorené. Aj v týchto troch prípadoch sa našli ľudia, ktorí mali šancu spraviť objav skôr, ale boli to práve Becquerel, Tombaugh a Spencer, ktorí k náhode pridali čosi viac. Aj vo vede a technike platí, že šťastie praje pripraveným. Jedna vec je ho mať, druhá vec je šťastnú náhodu vedieť správne využiť a dotiahnuť do konca. Podobných prípadov je v histórii neúrekom a najdôležitejší je takmer určite objav penicilínu Alexandrom Flemingom v roku 1928. To už ale nie je fyzika, takže o tom si budete musieť niečo prečítať sami. Smelo do komentárov napíšte o vašom obľúbenom náhodnom objave. Ak sa vám video páčilo, dajte mu like, potešíte mňa a YouTube-ový algoritmus.
Kopu ďalších zaujímavých videí nájdete na kanáli Matfizy.in, takže ak z nejakého dôvodu ešte nie ste prihlásení na odber, nevidím dôvod, prečo tak nespraviť.